Čaute všetci, Monik Nemengre a toto je hodnotenie 12. epizódy z 3. sezóny seriálu Fear the Walking Dead, alebo ak chcete, živý mŕtvý začiatok konca. Konečne sme dostali poriadne akčnú epizódu, v ktorej išlo prežitie a nie všetky hlavné postavy sa cez ňu dostali. Čakali sme to už od traileru, ktorý nám ukázal, že nastane vzrušo, ale ani náhodou nepoukázal na to, ako moc sa ranč dostane do tiesne. Pozrieme sa najskôr to, čo sa dialo v okolí ranča a potom na to, čo sa dialo na ranči. Epizóda začala jednoducho strojom, ako sa dostal z územia na sever od ranča, ktoré nepoznal až na západ od ranča, kde vedel, čo ho čaká a že tu s trochou šťastia natrafí na zásoby a to sa mu aj podarilo. Našiel zbraň a jedlo a videli sme ho, ako rozmýšľal nad samovraždou až do chvíle, kým nezbadal obrovitánsku hordu chodcov a hneď dostal najhorší nápad, aký mohol. Priniesie ich na ranč, aby zachránil svojich ľudí. Z detektívnych seriálov som pochopil, že väčšina zlých ľudí, respektíve zvrátených ľudí, si ešte vždy myslí, že to, čo robí, je výnimočné a správne. To naznačuje, že Trojov dlhý pochod púšťou ho skoro až pripravil o zdravý rozum, ktorého už má minimum a rozhodol sa uskutočniť obrovské zlo. Náznaky tohoto faktu sme mohli vidieť, keď Troj povedal Nikovi, že by odpadol, ak by si sadol. On 2 či 3 dni nespal a to zmení mentalitu človeka na nepoznanie. A keď už som spomenul jeho rozhovor s Nikom, jeho prvá veta, ktorú povedal Nikovi, bola o zúčtovaní, ktoré pre ranč prichádza. Potom povedal, že to bude nádherné a potom povedal, že Nika prišiel varovať. Takže tu vidíme krásny prechod zo zlosina k pometencovi až do človeka, čo si myslí, že robí niečo správne. Tieto činy samozrejme viedli k tomu, že ho Nick a Jake vyhľadali a našli práve, keď nasmerovával obrovskú hordu chodcov na ranč. Keby tam nepadla tá jedna jediná rana, ešte by tam bola šanca na zmenu smeru hordy, no Troj sa postaral, aby to nešlo. A to, čo sa potom stalo, som naozaj nečakal. Nick sa zastal Troja, čo tak trochu dokazuje, že Alicia hovorila pravdu, keď Nickovi povedal, že on Troja obdivuje. No a následne sa Jake dostal priamo do spárov hordy chodcov, ktorí sa o ňu postarali. Snaha Nicka a Troja dostať ho do ranča vyšla na zmar, lebo kým sa tam dostali, už bol pod nátlakom chodcov. Zatiaľ, čo sa odohrávala trojová línia na ranči, sme zistili, že kopanie studne neviedlo k úspechu, ale rozdielne skupiny ľudí sa aspoň trochu zblížili. Fakt, že nemali dosť vody, znamenal, že museli pozabíjať skoro všetok dobytok, ktorý by aj tak zomrel od smedu. Tento problém by bol jednoducho vyriešený počas ďalšej epizódy, kedy by Madison, Walker a Victor prišli s vodou, no nakoľko je momentálne ranč pod nadvládou hordy chodcov, nepôjde to tak ľahko. Zaujímavé boli tiež dve veci. Nika začali ľudia vnímať ako dôveryhodnú osobu, ktorá by jedného dňa mohla viesť tento ranč. A musím povedať, že by sa to v blízkej dobe mohlo aj stať. Troy je blázon, Jake zomrel a jedinými inými kandidátmi zostala Madison a Alicia, ktorá viedla obranu ranča. Druhá zaujímavá vec bola tá, že Jake chcel s Alishou odísť, no to sa už nestane, ale to, že je prezrali o polohu potenciálneho ukrytu pre Yu, Madison a Nika je dosť zaujímavé, myslím, že by nám show nepovedal takýto detail bez toho, aby mal význam. No a presuňme sa do samotnej bitky o ranč, ak sa to tak dá povedať, bol to skôr masaker, v ktorom sa rančeri pokúsili použiť rovnakú techniku, akú Rick a ľudia z Alexandrie využili pri horde v seriáli Živí mŕtvi. No tu si myslím, že to nemalo šancu na úspech, lebo chodci naozaj nemali kam inám ísť ako na ranč, pokiaľ som sa pozeral poriadne ranč je obkolesený horami a teda je tu len jeden smer, ktorým sa do neho dá dostať, respektíve z neho. Fakt, že rančeri dostali poriadne po papuli je krásny, už dlho som nevidel postavy z Fear the Walking Dead v takejto situácii a dúfam, že rozuzlenie bude stať za to. Taktiež pevne verím, že v ďalšej epizóde uvidíme všetky naše rančerské postavy bok po boku a nie, že budeme zase sovať len príbeh Madison Walkera a Victora, to by ma naozaj sklamalo, teda jedine, že by to stálo za to. Ja dúfam, že sa vám video páčilo dosť na to, aby ste dali odber môjmu kanálu. Máme pred sebou ešte 4 ďalšie epizódy a verím, že máte radi hlavný seriál z tohoto univerza menom The Walking Dead a ten príde hneď po konci tohoto seriálu. Ale ešte predtým, kým to príde, si môžete pozrieť kliknutím vľavo hodnotenie predložej, čiže 11. epizódy a kliknutím pravo hodnotenie 9. a 10. epizódy. Ja vám ďakujem veľmi pekne za pozornosť. Do počutia. Čaute!